Šofér BMW narazil do zaparkovaného auta. Stalo sa to pred vchodom do paneláku. My sme tu dve susedy stali, no a videli sme, že išlo nejaké auto, no a buchlo, hej, bolo počuť taký buchot. Náraz poškodil na škodovke spätné zrkadlo. Očitý svedok zrážky ihneď kontaktoval majiteľa auta. Ten následne privolal policajtov. Neviem, tu nejaký šialenec buchol, ale šuchol späťak. Keď takéto tu je úzke, tak stane sa. Časť viny na tom vraj nesie aj vodičov pes, ktorý sa s ním viezol v aute. Počas jazdy ho mal vyrušiť svojim štekotom. Pes mi štekal vzadu do ucha, tak možno preto. Bo preto v kufre, zatváram do kufra a príde. Potom jadie na snowboard, si prešlo ma takú dierku, nie? Keď je smerný, tak príde si dopredu, prepni mi pesničku, alebo čo by mi povedal. Vodiča neopúšťal humor a dobrá nálada. Z toho, čo sa stalo, si ťažkú hlavu nerobil. Dokonca mal už aj plány na večer. Idem sa najesť fajne. Polivočku by som si dal. Zima jonku. No tak ja musím sa najesť. Takto pivečku si dám asi dneska. Konečne po dlhšom dobe. No a večer zase. Ženy, drogy, alkohol. Herne. Ešte predtým sa však musel zastaviť v nemocnici. Pri kolízii sa síce nezranil, no policajtom sa nepozdávalo jeho správanie. Alkohol ale v tomto prípade hlavnú úlohu nehral, keďže vodič mal výsledok dýchovej skúšky negatívny. Vodič však javil známky požitia iných omamných a psychotropných látok, preto mu na zistenie ich prítomnosti bol odobratý biologický materiál. Výsledkami však polícia v tejto chvíli ešte nedisponuje, preto po ich doručení bude ďalej v objasňovaní tejto udalosti pokračovať. Ľudia sa chlapci, tak budeme sa hrať. Z Michaloviec, Andrea Točená, televízia JOJ.